Koľko ročí? 7, nie? Kde ste? To kde sme sa dostali? Jaké to mesto toto? Čivina, že? To si zapamätám. Počkáme na Svenčnou. Pekná Siana, kde si? Na. Ty si prišla o prvý akord. Ty si neprežila. Tak, no všetci. Ešte niekto príde, ja som schopný to zastavať až do konca. Aj u tebe. Ty sa ako voláš? Ty v tom bielom a blondiavé vlasy máš. Ako sa voláš? Aj so svojím manželom. Ty sa voláš ako manžel? Jano. Čo? Dano. Dano. A manželka sa volá? Radko, Janka, vítajte. Nejaký kúzor budeš. Ideme do Litina? Ako sa dá? Ste si kúpili najlepšie miesta Litry. Ale vidíte, alebo ani nie? To je ináč na porazenie. Kúpi si do prvej rady, do prostriedku a hovno vidíš. Posaďte sa, som nasradný počeré, som podpálať. A vy? Tak, poďme. Mám na teba chuť. Niekoľkokrát skúsil som môjsť od tvojich nôh a nádherných úst. Lenže žiadna z tých, čo sú a čo prídu,
Bachu,